Československého rozhlasu a pracovať s takými kapacitami, s takou krásnou slovenčinou, kde sme si tú slovenčinu uctievali. Dnes veru musím aj 3-4 krát dávať pozor, že čo hovoria, čo zadrmolia a nepovedia s krásnou, čistúčkou slovenčinou. To ma trošku trápi. Tak som zanechala za sebou krajinu, ktorú som milovala. Mama je Martinčianka, tá nás vždycky držala v peknej slovenčine. Otec západniar z Pezinka, takže moje korene sú tu. A keď si prečítate knižky, pravdepodobne poviete, Bože môj, tá Strelková je najväčší patriot pre tejto vlasti. Jedno vám poviem, a to mi možno poviete, že hej, keď opustíte svoju vlast a nikdy sa nesmiete vrátiť, tak ju milujete 10-násobne viac. Až vtedy si uvedomíte, čo ste zanechali. Vtedy zabudnete na príkoria, ktoré sme mali. Že sme mali prázdne obchody, že sme sa obliekali každý proste uniformovane, že nám rozkazovali, toto musíš, hento musíš, na brigády školské sme chodili. Človek na všetko zabudne a myslí len na tú svoju vlast, na tú rodinu, odkiaľ pochádza, na svojich rodičov, na jazyk.